Je tu ďalší diel série Francúzsky s Yetim, som v kapitole Základ 1. Skôr ako sa dám do lekcie, ukážem vám e-mail, ktorý som dostal od YouTube. Dôvodom bolo použitie nasledovnej miniatúry videa, ktorým som porušil pravidlá pre sexuálny obsah a nahotu. Tak túto miniatúru tu ďalší diel série mi odstránili, ale vo vlastnom videu zostala. Použil som tieto tri postavy, to je vlastne francúzska trikolóra. A teraz môžeme ísť k samotnému videu, samotnej lekcii. Či. Ty znamená ty. Či. Ten mekčeň sa mi tam nejako nepozdáva. Si to šiel. To je nejaký pes. Se. To je. Se. Nejaký kôň. Un cheval. Cheval. C'est un cheval. To je kôň. Ce est un cheval. Nejaký muž a nejaký pes. Muž a pes. Un homme est un chien. Ty si chlapec, ja som muž. Tu es un garçon. Je suis un homme. Tu es Marc. Si Marc. Ty si Palo. Tu es Paul. To je kôň. Apostrof tu nie je, tak musím si ho napísať sám, ak sa mi to podarí. Se. Un cheval. To je nejaký kôň. A posledné. Si Palo. Tie. Pol. Ale že by bolo možné aj prehodiť to poradie Eti Pol, ale zatiaľ myslím, že stačí len intonáciu zmeniť. Ty je Pol. Perfektne.